Hovoril pán profesor Stanek v jednom zo svojom videí, jednom zo svojich videí o tom, že tie rôzne zbraňové systémy sú už dnes také prešpecifikované a také silne účinné. Napríklad je tam Zircon, to znamená hypersonický zbraňový systém, ktorý dokáže ísť dokonca až 20-krát rýchlejšie ako zvuk. Čo toto znamená a čo v tejto súvislosti, lebo niektorí hovoria, že je to aj dobré, že sú nejaké hrozby nejakého možného zbraňového systému, ktorý potom drží tie jednotlivé štáty v úzadí, aby práve nevznikol nejaký ten konflikt. A viem, že aj vaša strana je proti militarizácii a chce vlastne odmilitarizovať Európu. Takže aký je názor tejto súvislosti aj na tie prešpecifikované zbraňové systémy, aj vôbec na to, že koľko, aké obrovské množstvo sa dáva vôbec do zbraní, pričom na iné veci peniaze nie sú? Ja sa stotožňujem s pánom Stankom v tom slova zmysle, že určitá sila, zbrojná sila, zbrojná moc v rukách jednotlivých štátov je odstrašujúcim príkladom pre toho druhého, aby nezačal vojnový konflikt. A že možno z takejto pozície alebo z takéhoto pohľadu je dobre hovoriť o tom, aby tí silní globálni hráči mali tak silné zbraňové systémy, aby tá druhá strana nemala záujem vyvolať teda konflikt. Ale to je jeden spôsob riešenia, možno, že v súčasnej dobe nutný. Ale ja som zastancom možno aj druhého lepšieho riešenia, aby nikto nedisponoval takými zbraňami, aby sa tá druhá strana musela báť. To by bol ten ideál riešenia a skôr som zastancom postupného znižovania zbrojenia, postupnej demilitarizácie Európy a súťaž v zbrojení by som strašne rád bol, aby bola nahradená súťažou vo vede, vo výskume, aby bola nahradená obchodom, aby bola nahradená vzájomnou spoluprácou. A toto je môj cieľ a preto aj politická strana Slovenský patriot, ktoré som patriot, je to strana mladá, ktorá je v čele na politickej strane niekoľko mesiacov, pretože vznikla so zbieraním podpisov 20 000 občanov. Má ako jeden zo základných bodov programu demilitarizácia Európy, okrem iných teda priorít. A ja myslím si, že je to strana, ktorá možno ešte nie je viditeľná na politickej scéne, ale predovšetkým je to strana, ktorá nevznikla kúpením si inej strany, ktorá nevznikla takzvaným odštiepením sa od inej strany. A predovšetkým je to strana, ktorá neobsahuje a nie sú v ňom doterajší politici alebo politické činné osoby, čo je možno niekedy nie celkom dobré, ale jednoducho takýto úzus sa prijal. Ja nie som vodcom strany, ja som len štatutárom strany. A vždycky musím rešpektovať názor členov strany snemu a podporovateľov. A pri vzniku a zakladaní tejto strany mladých ľudí, ktorými som obklopený, ja som tam najstarší, bola takáto podmienka, aby v nej nepôsobili tí, čo pôsobili v politike doteraz, pretože takto to chceli. A bez ohľadu na to, aký je môj na to názor, ja musím rešpektovať stranu, pretože ináč by to nebyť. Ináč by to nebola strana tých, čo ju zakladali, ale bola by to strana jedného muža, alebo bola by to strana, ktorá by sa povedala. Ja nechcem, aby sa hovorilo, že je to moja strana. Jednak človek nemôže byť vlastníkom strany ako fyzická osoba, musel by som byť zapísaný niekde na katastri alebo v obchodnom registri. A nechcem sa dožiť toho, aby sa niekedy povedalo, že je to strana Radačovského, lebo to je cesta do pekla. To máte akože Ficová strana, Kotlebová strana a ja neviem, čia strana. Tak to v živote nechodí. Tak to nesmie byť. A aký bude mať úspech, neviem. Ale s určitosťou môžem povedať, že bude mať čistý volebný program, čisté a ľudské a moderné smerovanie. No či tým presvedčím občanov, neviem. Bez oligarchov sa dá ťažko pracovať. Bez médií sa dá ťažko pracovať. Ja si to uvedomujem. A skúsime to.